Takže čaute ľudia, moje meno je Kevin a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnešné video je tu let's play z hry Payday 2. Zlepšil som mikrofón, takže už tam nebude ho hučať, ako mi tam písali fanúšici, že do toho, čo som zlepšil 60 fps, že a čo tam šuští. Môj mikrofón, ale zlepšil som ho, už je trošku lepší, takže už tam asi hučať nebude. A ja sa vám chcem hrozne poďakovať za 43 odberateľov. Však to je nemožné. No akože pre mňa mali kýta sraty, čo nevie ani točiť. Nechápe, hej? Ale, takže ja sa vám tu poďakujem a my môžeme ísť do toho. Takže dneska je tu Payday 2 z roku 2013, ja si myslím, že to je 2013. Konečne sa mi dostala pod ruky už nejaká platená hra, ktorá není free to play. No, takže kúpil som si ju cesty, je to plná verzia a my sa môžeme do toho pustiť. Takže ja tu mám AUGčko a neviem, či to je neviem, čo to je proste za zbraň. Dobre, tam šudák ide. Neviem, či vyjde do tej hry nejaký vánočný update, ale asi nie. Super, my dojdeme. A my sa môžeme do tej hry pustiť, takže poďme do nej. Vy hajzlici, dneska je piatoček, takže som sa rozhodol natočiť túto hru. Nič nerobiť, viete, ne, piatok. Dobre. Aha, ja tu mám dve peňažky. Oh, super. Hej. Oh my god. My dva zemreme. Super. Že ja som mohol OK, sme tu v hre, takže ja už budem pikovať všetky dvere a my sa môžeme do nej pustiť. OK, piknuté. A čo mám kde zobrať? F8. OK, mám nejaké peniaze, aspoň si myslím. Táto hra je z roku 2013. Neviem, či som to zopakoval. Oh my god, to koľko ich tam je? Hráme to na hard. OK, toto pikovať nebudem, lebo to pôjdu hejzlici. Škoda, že na tie nemám ten tumič na AUGčku. Hajzli. Tam je snajper. Hajzli. Ale prečo sú všade kamery a oni ich nevideli? Táto hra má jednu nevýhodu, že v strede obrazovky nie je crosshair. Takže musíte podmieriť. Keď neviete, čo je crosshair, tak si to prosím zistite. Takže toto videjko vidie dnes, aspoň si to myslím. Zlíci, sprostý. Dobre, ja ich tu budem kryť. Ho. Chlapče. Kde ideš? Money. Ja mám money. OK. Aj mám ísť hore? To jak tam pojem? Toto je lockpick. Ja to budem musieť lockpicknúť, čo? No OK, ideme to lockpicknúť. Takým to lockpickujeme, tak to budeme trvať. A nám sa odoberá čas tu hore. Burniči. Davaj. Come on. Ešte mi to píšu, že come on. No rýchlejšie sa to nedá. Okay.
a 60 fps, ako si to myslím. Minúta 20. Ty budná. Sprostá. Som dostal do palice. Dorite! Ne, Dorite som ešte nedostal. To je škoda. Oh my god. Doriti, minútu mám, dokým vylezem po tých zasratých schodov. Viem, že nebolo videjko týždeň, takže sa vám za to ospravedlňujem. A za tých 43 odberateľov mi napíšte do komentov, aký by ste chceli špeciál do 43 odberateľov. Takže... jak to bude? Doriti, no. Super, však poďte sem. Vy buzíci, prehráme. One of you should keep an eye out for those snipers at all times. No poď sem! To je taký debil. OK, sme tu. Sme na ďalšej mapke a je to tá istá, aspoň si myslím. No, neviem, či to je tá istá, lebo... OK. Lebo tam to sa nechcela načítať, tak sa každý odpojil, tak som sa odpojil ja. Bože, tak som treba pomôcť. Kryjem ho! Oh shit. Keď ma hitujú? Okej, bojte ty svinia. Please help me. Help me. Okay. Oni mi nepomôžu, keď ľudia sme na ďalšom serveru a teraz sme zapasli alebo ja ešte po nej už končia. Takže ľudia, som tu zás po druhom streamu pre mňa. To nestrihalo. Už môžem to brať. Ja som ho pustil. Takže OK, ja idem do tej dodávky. Ten strih, čo som dal, tak bolo veľmi, to bolo veľmi ťažké. Skúšam ich zabiť. Oh my god. OK, vyhrali sme, takže ja sa budem dneska lúčiť vami. Dajte prosím vás pod video like, v prípade koment a prosím dajte tam ten odber, tlačítko odber. A keď chcete, môžete moje video zdieľať. Takže ja sa s vami lúčim, čaute.